Som členom SDKU, strany SDKU a nehanbím sa za to. Táto strana sa neteší príliš veľkej priazni a uvedomujem si, že pod taktovkou dnešného predsedu utrpela aj množstvo faciek. Mediálnych, politických, akýchkoľvek. Neriešme momentálne to, kto odišiel, kto neodišiel. Neriešme, že nás opustili zakladatelia, ale pozerajme sa vopred. Poďme a urobme z toho SDKU to, čím SDKU bola. Jej členovia chcú byť v tej strane, pretože stotožňujú sa s hodnotami. Jej voliči ju volia a volili, lebo vyznávajú a stotožňujú sa s tými hodnotami, ktoré SDKU vždy má a mala mať. Poďme a vráťme miesto SDKU také, aké jej patrí. Buďme stranou pre mladých, strednú generáciu aj pre našich najstarších. Buďme tu pre ľudí a buďme zodpovední.